Požičovňa profesionálneho náradia DOSA Slovakia v Považskej Bystrici za Orlovským mostom ponúka špeciálne náradie pre stavebníkov. Svoje miesto si u nás nájde každý profesionálny živnostník, firma, domáci kutil, fyzická osoba. Požičiavame ručné náradie, vrtačky, zbíjačky, pneumatické kladivá, uhlové brúsky, hoblíky, záhradnú techniku, ako aj široký sortiment stavebnej mechanizácie. Pásové bagre, UNC, minibágre, hutniace dosky, vibračné dosky, rýpadlá, zemné vrtáky, drážkovače, elektrocentrá, kompresory, čerpadlá, príslušenstvo k ním, pohlcovače vlhkosti, ohrievače a mnoho iného náradia. Taktiež ponúkame prenájom veľkej i malej mechanizácie, kontajnerov, oplotenia, lešenia či elektrických pracovných plošín od 8 do 12 metrov. Okrem prenájmu ponúkame svojim klientom ďalšie služby ako prenájom stroja s obsluhou, poradenské služby či servis a predaj náhradných dielov. Príďte si vybrať stroje z našej požičovne na stavbu aj do záhrady. Neustále rozširujeme našu ponuku náradia. K dispozícii sme vám pondelok až piatok od 7 do 16 hodiny. Obedňajšia prestávka od 11 do 11:30. V prípade potreby nás kontaktujte na telefónnych číslach 0948 760 706 alebo e-mailom požičovňa@dosaslovakia.sk. Predaj, servis a požičovňa všetko na jednej adrese Považské Podhradie za Orlovským mostom 300. Navštívte našu web stránku www.dosaslovakia.sk.